Mne sa to nejako nezdá, sme tu už toľko hodín a ani živej duše. A čo by teraz tu prebehla líška? Ja som úplne premrznutý. No, Šimonko, no tak poďme do auta. Tam si zakúrime a dám ti aj z tej klobásky. Počuj, úprimne, neklameš mi? No prisahám, dám ti z klobásky. Ja nehovorím o klobáske, o tej Zorkine akcii. Hovoríš mi pravdu? Neklameš mi? Prečo by som ti klamal, Šimon? Počúvaj ma. Ty krieš, čo? Je to tak? Povedz. Je to tak, Riežich? Šimon. Čo? Šimon, ja vážne za to nemôžem. Ja som bol vo veľmi vážnej situácii. Šimonko, pochop ma. Ja... Sú oni. Poďme, nasadaj. Šimon, Šimon, to nie sú oni. To je určite nejaký zamilovaný pár. Ale prd, sadaj. Emilko, ale... Tento štýl jazdy je ako provokácia pre hraničiarov, pridaj! Videl si v tomto lese hraničiarov? Nevidel. Ani noha. Hej, teraz tu bola líška, nás oňuchala a si pošla ďalej. Veď počkajte, pozatváram vás jak siroty. Čo sa tak vleču? Ale, nevidel to tam javnú! Prečo trúbia? Hovoril som ti. A tu ich máš, policajti. No a čo to robia? Vtáčiky mi sadli na lep. Šimon, ja už nemôžem dýchať. Čo ti je? Môžeme sa dostať na cestu! Nie, my sa musíme vrátiť! Nie, môžeme sa dostať na cestu! To je páska! Čo robí? Čo sa deje? Šimon, nie je mi dobré, je mi strašne zle. Ja už o to na mne hráš? Nič nehrám. To prečo si zatiaľ ručnú brzdu? Pozri, čo si vykonal! Pretože ma nepočúvaš! No štartuj! No poďme! Štartuj! Dostanem infarkt! Prosím ťa, upokoj sa, kľud! Šimo, prosím ťa, zavolaj záchranku! Toto je koniec. Emilko, nehnevaj sa na mňa, že som na teba kričal. Si dobrý človek a skvelý kamarát. Aj ty mi prepáč, priateľ môj. Ja zomieram. Čo toto robíš? Dal by Boh, aby sme spolu sedeli aspoň v jednej base. Sme jeden druhého ochraňovali. To čo robí? Čo nás nevidel? Však nie je slepý.